Veď vy nesme hlupáci, my vieme tiež čítať zákon a vy nám tu budete tvrdiť, že môžete? No nemôžete! Nemôžete! Zdá sa, že na Slovensku máme novú národnú hrozbu. Kedysi sa ľudia báli toho, že sa udusia rúškami, báli sa 5G sietí, samoobslužných pokladní či medveďov. No teraz sú pre Slovensko najväčším ohrozením práve veterné turbíny. Ministerstvo hospodárstva zorganizovalo verejné prerokovanie výstavby veterných turbín na Slovensku. No a bola to celkom zábava. Na prvé prerokovanie prišli ľudia aj ako Bombic, Harabin či Zoroslav Kolár. No a dopadlo to tak, že úradníci museli pred nimi utiecť. To je elita otrhnutá od národa! Čo si to dovolujete? V mene štátu páchate trestnú činnosť! Títo úradníci museli pred nimi ujsť, pretože sa to naozaj nedalo vydržať a tak ministerstvo hospodárstva zorganizovalo aj druhé prerokovanie, kde už prišlo viac ako 1000 odporcov veterných turbín. No a títo bojovníci proti výstavbe veterných turbín sú skutočne pracovití. Prednedávnom vznikla aj petícia proti výstavbe veterných turbín a všimla som si, že na Facebooku existuje aj skupina, ktorá bojuje proti výstavbe veterných turbín a už má viac ako 10 000 členov. Úprimne ma fascinuje, čoho sa ľudia vedia báť, pretože sú to často vymyslené strachy, ktoré len podporujú politici. Napríklad taký Zoroslav Kolár momentálne šíri túto propagandu proti veterným turbínám. No, neviem ako vás, ale mňa skutočne trápia úplne iné veci. Zamýšľam sa nad tým, že možno jeden z mojich najväčších strachov je to, že v ďalšej vláde bude vládnuť spolu s Republikou práve Smer SD. No a zaujímalo by ma, aký je váš najväčší strach. Dajte mi vedieť do komentára, no a pre viac podobných videí ma určite nezabudnite sledovať.